Možno si hovoríte, že prečo som taký dobrosrdečný. Poviem vám pravdu, 90% ľudí to nezopakuje. Je to jednoduché, no nie je ľahké. Áno, tá investičná cesta má svoje úskalia, ale keď máte systém, máte stratégiu, máte motiváciu a ešte keď vás niekoho to povedie tou cestou, tak dosiahnete pravdepodobnejšie ten výsledok s menšou námahou, s ľahším úsilím. Každý investor, keď už sa rozhodne, že toto je cesta pre ňoho, prejde si niekoľkými bodmi. Teraz otázka. Prečo nehnuteľnosti? Predpokladám, že všetci sa tu zaujímate o nehnuteľnosti, keďže to je Reality Expo. Máte svoje prečo? Lebo úprimne, ako ja nechcem nehnuteľnosti, hej? Ja nechcem niečo, čo sa musím starať, niečo, čo musím budovať. Ja chcem ten výsledok. Ja chcem peniaze, ja chcem cash flow, ja chcem slobodu. A nehnuteľnosti sú brutálne efektívny nástroj, ako sa viem z bodu A za najkratšiu časovú jednotku dostať do bodu B. Znamená, že mal som 550 eur príjem, dnes mám viac. Len preto, že som tie nehnuteľnosti nakúpil, určitým spôsobom prevádzkujem a multiplikujem.